adventnom období sa koná mnoho zbierok šatstva, potravín či financií pre ľudí v núdzi. Zbierku hygienických potrieb a trvanlivých potravín zorganizovali aj členovia Slovenského červeného kríža z miestneho spolku Slovany. Počas tretej adventnej nedele ju odovzdali občianskému združeniu Dobrý pastier z kláštora pod znievom. Dobre známe občianske združenie Dobrý pastier pod vedením farára Vladimíra Masláka pomáha prekonávať ťažké situácie ľuďom, ktorí sa ocitli na okraji spoločnosti. Nezastupiteľné miesto v tejto komunite má najmä modlitba a práca. To sú dva piliere, na ktorých táto komunita stojí. Pomocnú ruku tomuto združeniu podali aj ochotní ľudia z miestneho spolku Slovenského Červeného kríža v Slovanoch, ktorí zorganizovali zbierku trvanlivých potravín a hygienických potrieb. Tento rok je to už piatý krát, čo sme začali spolupracovať s Farským úradom v Kláštore pod Dnievom a robíme túto zbierku potravín, trvandlivých trvan, trvanlivých potravín a hygienických vecí a takisto sme zbierali v minulosti aj všadstvo, keď bolo treba pre zimné obdobie nejaké topánky a takéto veci. Štedrosť, dobrosrdečnosť a ochota nezištne pomáhať. Týmito vlastnosťami sa vyznačovali tí, ktorí sa do zbierky zapojili. Počet tých, ktorým nie sú chudobní a núdzni ľudia ľahostajní, z roka na rok rastie. Áno, tento rok sa zapojilo asi najviac ľudí. Mali sme to problém dvomi autami odviesť. A zberné miesta boli v kláštore Poznievamu dobrého pastiera, v Slovanoch na obecnom úrade a vo Vricku v kostole svätého Bartolomia, ale takisto mohli priniesť tu v kláštore aj na faru tie veci. A samozrejme zapájame sa podľa možností, ale nie je mi možno priamo o túto nedelu, ale obyčajne vždy, keď nám niečo teda aj z tých odevov a z tých potravín zostane po Vianociach, tak vždy donesieme dekanu Maslákovi. Ako to hodnotíte vy? No pozitívne však treba pomáhať, keď sa dá. Keď je to správne, že podľa možnosti budú môže, tak nech dá, to je normálna vec asi. My sme sa zapojili aj zo školy, vlastne zo katolíckej školy Antona Bernouakova a tam sme dávali potraviny. Časť potravín bola symbolicky odovzdaná v rímsko-katolíckom kostole svätého Mikuláša v kláštore pod Znievom. Stalo sa tak počas svetej omše na tretiu adventnú nedelu, ktorá sa nazýva aj Nedelou radosti. Dary prevzal Štefan Híroš, farár, ktorý v tejto farnosti pôsobí. Budeme pokračovať aj budúci rok, aj tie ďalšie roky. Spolupráca je veľmi dobrá aj s Farským úradom a takisto ľudia už sa sami pýtajú a sami chcú doniesť ešte, kým nie sú ani vyvesené plagaty, kým nie je vypísaný termín, ale je to vždycky tradične tú tretiu adventnú nedelu.